Pán Kollár, poďme si to teda zhrnúť. Vy chcete rokovať, ale neustúpite. Nemáte už s kým vlastne rokovať. Pacient, či sa vám to páči alebo nie, je rukojemníkom celého systému, ktorý teraz funguje, ako funguje. Aké budú teda vaše konkrétne kroky? Čo môže pacient očakávať nasledujúce 3 dní z vašej strany? Pozrite sa. Vy ste si už časte odpovedali na tú našu otázku, alebo na tú vašu otázku, že chceme rokovať a vy hneď poviete, že nemáme s kým rokovať. No, to ste povedali vy. Áno, ja to opakujem. A to pacient musí vyhodnotiť informáciu, že vláda už nebude rokovať s tými, ktorí zabezpečujú zdravotnú starostlivosť. Vláda už nebude rokovať s tými, ktorí sú schopní nejakým spôsobom predísť tejto kríze. Vláda už nebude robiť s tými, ktorí 20 rokov boli pri lôžku dennodenne s pacientom. Viete, to je ultimátum, ktoré bude musieť zobrať a ďalší priebeh a ďalší stav a ďalšiu zodpovednosť bude musieť na seba zobrať presne táto vláda. My sme stále pripravení situáciu riešiť a rokovať. Počkáme, čo sa bude do stredy diať. Ste pripravení rokovať, ale zároveň neustúpiť. Nie, že vy tiež dávate ultimátum. Pozor, nie. My sme nehovorili nikto o neustúpení. Ale sú 3 dní, zostávajú 3 dní. Ale to predpokladám, áno. 3 dní na to, aby sme veci vyriešili. My si to uvedomujeme. Len máme pocit, že tá druhá strana si to neuvedomuje. Chcem vás ale uistiť s jednou vecou. Že bez nás, bez lekárov, to zdravotníctvo fungovať nemôže. Chcem povedať, že požiadavky Lekárskeho odborového združenia sú známe dlhodobo. Takisto sme sa snažili o týchto požiadavkách rokovať dlhodobo. Bohužiaľ, ten partner na druhej strane stola s nami dokonca odmietal ten čas rokovať a teraz odmieta znova. Ja chcem povedať, že my prichádzame s riešeniami a prišli sme na rokovanie s riešeniami a prišli sme aj s kompromisnými návrhmi. Bohužiaľ, z druhej strany k takémuto niečomu nedošlo. Na to vás chcem znova upozorniť. A ja by som ešte doplnil, že v podstate celý tento systém rokovania bol, dá sa povedať, známy od samého začiatku. Prvým rokovaniam, takým vážnym, došlo naozaj až niekoľko dní pred ukončením výpovednej lehoty lekárov a veľmi rýchlo opäť skončili. Spomente si začiatok tohto týždňa, hneď v pondelok, ako sme sa doslova, ako už spomínal viackrát pán predseda Kollár, doslova museli dobiť na ministerstvo zdravotníctva a vydobiť si rokovanie. Čakali sme na to po prvom stretnutí premiérky, ktoré sa konalo niekedy v polovici novembra, že sa ozve do 7 až 10 dní a ozvala sa až následne, keď sme sa dobili na ministerstvo. Čiže tu si môžete vyhodnotiť, aká bola ochota rokovať a ako aj rýchlo tie rokovania skončili na základe toho, čo tu už taktiež bolo spomenuté, že išlo o akési ultimáta a diktát. Toto sme pripravili a toto nám podpíšte. Na dohodu treba 2 a to, že či sme my tie ústupky urobili, my sme tých ústupkov už urobili naozaj viacero a hlavne aj v tých platoch, o ktorých stále všetci radí a veľa píšete. My sme tam doslova doškrtali príplatky, čo sa týka služieb. Rušili sme koeficienty, ktoré sa viažú na roky praxe, takže to, že či sme my tie ústupky neurobili, alebo že sme ich neochotní urobiť, je hrubá demagógia. My sme ich urobili. V našich platových požiadavkách nie je zohľadnený návrh zákona, ktorý tieto platové požiadavky má riešiť. Čiže sú to akési vyhlásenia, tam nie je žiadna legislatívna garancia, to je veľmi dôležité. I keď si prečítate tie body, že sa má napríklad od 1.1.2012 navýšiť mzda lekára v rozsahu 1,5 až 1,6, tak sa vás pýtam, komu a ako? Je tam napísané, že neatestovaný lekár dostane nejakú garanciu, legislatívne, nejaký minimálny základ? Je tam napísané, že atestovaný lekár dostane koľko a ten, čo robí 10 rokov a 20 rokov, dostane aký násobok? Ako to my máme vedieť? My sme to všetko mali jasne garantované v prílohu zákona, ktorý nám vyhodili, ale nevieme prečo. Čiže toto, keď si prečítate, nenájdete tam garanciu a nenájdete žiadne jasné pravidlá, komu, kedy, koľko a ako. Čiže dá sa toto podpísať? Ja musím znova zdôrazniť, že Lekárske odborové združenie aj na rokovaniach sa snažilo a stále sa snaží nájsť dohodu. Prichádzame s riešeniami, prichádzame s kompromisnými návrhmi a
a naozaj žiadali sme poprvé legislatívne garancie všetkých krokov, ktoré boli v návrhu memoranda, s ktorým prišlo Lekárske odborové združenie. Bohužiaľ, z tých legislatívnych garancií mnohé neboli. Nech sa páči, Začína sa hovoriť o odvolaní ministra zdravotníctva Ivana Uzialika. Či by to povedzme napomohlo riešeniu situácií v vašej strane? Náš návrh na odvolanie, a v tejto chvíli už vieme, že to nie je len náš návrh na odvolanie, bol logickým vyústením postoja pána ministra k tak závažnej otázke a problematike a situácii, ktorý sa začal odvíjať posledné 3 mesiace. Viete, že absolútne nezvládol tento stav a teraz aj vy sa pýtate, čo môžeme spraviť za 3 dní. No za 3 dní to môžeme spraviť veľmi málo, ale stále si myslíme, že môžeme spraviť dosť na to, aby sme predišli tým veciam, ktorým by sme od 1.12. veľmi radi predišli. A k ministrovi Uhliarikovi, konec koncom on to tiež sám povedal, minister Uhliarik sa v prvom rade venoval transformácii nemocníc na akciové spoločnosti. Všetci vieme prečo, ale zabudol, že problémy slovenského zdravotníctva sú aj niekde inde. A dlhodobo podceňoval túto situáciu, zavádzal a v tejto chvíli môžeme povedať, že neustále klamal a aj klame v tejto chvíli poslednými vyhláseniami. A podpísali by ste teda v tom prípade memorandum? Keby bol minister odvolaný? Takto, naše memorandum nie je o ministrovi Uhliarikovi. Naše memorandum je o slovenskom zdravotníctve. Sú to dve rozdielne veci. Odvolanie ministra je otázka, či zvládol svoje kompetencie a podpis memoranda je o zmene systému zdravotníctva. O tom, aby sme vyriešili problém slovenského zdravotníctva konečne po 20 rokoch. Sú to dve rozdielne veci, ktoré neviem prečo spájať. Ja ešte chcem povedať jednu vec. Ja som tu hovoril o podpore z európskych lekárskych štruktúr, ktorá je naozaj veľká, silná a rozsiahla. Chcem povedať v prvom rade, čo je dôležité. My máme obrovskú podporu našich kolegov, lekárov z nemocníc, zo zriadenou ústavnej starostlivosti. Dostávame obrovský počet mailov, podporných SMS-iek, takže to mám a chcem sa za tým našim kolegom poďakovať, pretože aj v tejto situácii a za týchto podmienok všetci stoja za nami a to som veľmi, veľmi rád a chcem naozaj za to všetkým poďakovať. Ja na margo toho by som poďakoval skutočne všetkým, ktoré nám pomáhali, ale zvlášť by som chcel poďakovať lekárom, ktorí podali tieto výpovede a idú aj do určitej sociálnej neistoty. Takisto by som chcel poďakovať občanom, ktorí nás podporili petíciou možno viac ako 100 000 vlastní. Som presvedčený, alebo sme presvedčení, že naše snaženie nebolo márne, pretože nebojujeme za seba, ale za všetkých. Tak ako za pacienta i za budúce generácie medikov. Chcem sa ešte opýtať, kto okrem vás sa pripája ešte k tomu možnému odvolaniu ministra zdravotníctva? Slovenská lekárnická komora. Čo naše vyjadrenie? Myslím si, že... A nemyslíte si, že je zbytočné odvolávať ministra, ktorý je v dočasnej vláde? Že to je viac menej bezvýznamný krok? Ak človek nezvláda svoje kompetencie, nech na akomkoľvek poste, či to bude lekár v nemocnici, alebo sestrička, alebo minister zdravotníctva, ak nezvláda svoje kompetencie, tak nemá na tom mieste čo robiť. Je to vyjadrenie nedôvery, a vyjadrenie toho, že skutočne tento rezort nezvládol. Jedno číslo 4 rokovania s pánom ministrom do konca novembra, od začiatku októbra. Stačí 4. Z toho 2 vynútené. Ja neviem, proste fakt. Niekto to tvrdil 5 mesiacov, že existuje plán B, že nie je žiadny problém, že dokonca v úplnej doby sa ten problém vyrieši, že má plán B, ktorý nechce prezradiť 2 mesiace. Teraz nastal ten čas, aby povedal ten plán B. A keď sa dostaneme do tohto štádia, že mal začať plán B fungovať, tak sa rozpráva o krízovom stave, ktorý nebol na Slovensku 40 rokov. Ak dovolíte, na záver by som povedal len jeden záverečný postreh. Boli by sme veľmi neradi a bolo by zlou správou pre našich občanov, aby vláda podcenila súčasnú situáciu. Pretože takým spôsobom, akým deklaruje, že zabezpečí zdravotnú starostlivosť, ju nezabezpečí.
To je všetko. Ďakujeme pekne, majte sa pekne, dovidenia. Dovidenia.